starom zákone žil kňaz, ktorý sa volal Samuel. Toto bude Samuel, dobre? Tento muž bol takým dobrým a spravodlivým kňazom. Pán Boh ho mal veľmi rád, pretože žil dobrým životom. A Pán Boh sa mu takto prihovoril. Samuel, posielam ťa do Betlehema, do domu Izaiho, pretože z jeho synov som si vybral kráľa. Choď, vezmi si olej a pomáš ho za kráľa. A tak Samuel sa vybral do Betlehema, do domu Izaiho. Prišiel do Betlehema, vyhľadal tento dom, Izai mu rozpovedal všetko, čo mu Pán Boh povedal a hovorí: Kde máš svojich synov? Izai mu ukázal: Toto sú moji synovia. Pozri sa na nich a vyber toho, ktorého Pán Boh chce pomazať za kráľa. Samuel sa na nich pozrel, zamyslel sa a takto rozmýšľal. Aha, ten vo fialovom rúchu sa mi zdá, že je taký múdry, inteligentný. On by bol asi dobrý kráľ, je urastený, statočný, mladý muž. Ako tak rozmýšľal a už chcel pomazať toho vo fialovom rúchu za kráľa, tak v tej chvíli prehovoril k nemu Pán Boh a hovorí mu takto. Nehľaď, Samuel, na jeho výzor. Nepozeraj, že má pekné oči a že je vysokej postavy. Ja som si tohoto nevybral. Ja nehľadím ako človek. Človek vidí iba vonkajšok, ale Pán vidí do srdca. V tej chvíli sa Samuel opýtal Izaiho. Izai, a nemáš už žiadnych iných synov? A Izai mu povedal, mám ešte najmenšieho, ale ten pasie ovce na poli ďaleko. Vieš čo, Izai, pošli šikovno po toho svojho najmenšieho syna, pretože ani k stolu si nesadneme, dokým ho nepríde. A tak Izai poslal po toho syna, volal sa Dávid, ktorý pásol ovce na poli. Dávid prišiel domov k otcovi Izaimu. A keď sa postavil pred Samuela, Samuel uvidel pred sebou ríšavého, mladého, pekného mládenca, ktorý mal pekné oči, bol peknej postavy a vyzeral veľmi múdry a šikovný. V tej chvíli sa mu prihovoril Pán Boh takto. Samuel, tohoto som si vybral za kráľa. Pomáš ho olejom. A tak ho Samuel pomazal olejom pred všetkými jeho bratmi. A od tej chvíle, ako ho pomazal tým olejom, tak na Dávida pôsobil duch Pánov. To je celé evangelium.